100 rokov od prvého fatimského zjavenia, 70 rokov od zasvetenia Mukačevskej eparchie nepoškvrnenému srdcu Panny Márie a posvetenie putujúcej kópie ikony Maria Poľskej Bohorodičky si pripomenuli biskupi, kňazi i veriaci v Užhorodskom katedrálnom chráme na Zakarpatí. Svätému Archanielovi Michalovi zasvetili novopostavenú kaplnku vo farnosti Ruskovce v Sobranskom okrese. Archiereskú svetú liturgiu v miestnom chráme slúžil košický eparcha vladyka Milan Chautur. 13. mája, deň z tého výročia prvého zjavenia Panny Márie vo Fatime, v Užhorodskej katedrále povýšenia svätého kríža slúžili slávnostnú archiereskú svetú liturgiu. Slávnosť sa konala pri príležitosti 70. výročia zasvetenia Mukačovskej eparchie nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, ktoré v roku 1947 vykonal blahoslavený biskup Teodor Romža. Pre nás je to taký dvojitý sviatok, nielen spomienka tej storočnice, ale aj 70 rokov toho zasvetenia. No a k tomu nám pribudlo, že dnes bola tu posvetená ikona, ktorá je kópiou Maria Poľčanskej ikony. Ikonu nám priniesol otec Jozef Barta z Ameriky. Ona sa nachádzala v kláštore otcov Vasiliánov v Matavan v Pensylvánii. Bol to jeho osobný dar ako poďaka za doktorát, ktorý zložil, že tú ikonu prinesie materskej eparchii. A naša presbyteriálna rada práve vyriešila pred tým, že chceme robiť púť ikony Maria Poľčanskej, ale nemali sme takú kópiu, takú ikonu. A to bol taký dar aj znak akoby z neba, že on nám priniesol vtedy, keď sme to rozhodli mysleli sme, že kde ikonu dáme urobiť, naraz on priniesol v luksaku, priletela ikona z Ameriky. Takže je to veľmi zvláštne a takým potvrdením, že to bolo dobré riešenie. Slávnostná archiereská svätá liturgia sa konala aj za účasti grécko-katolíckych biskupov zo Slovenska a množstva kňazov a diakonov Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie. Idea putovania ikony, ktorá bola v tento deň posvetená, sa zrodila s blížiacim sa jubilom 250 rokov od kanonizácie Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie, ktoré si na Zakarpatí pripomenú v roku 2021. Mariánska úcta bola od nepamäti vlastná aj ťažko skúšanému národu pod Karpatami, starobilej Mukačevskej eparchii. Dlhé stáročia bol najväčším odpustovým pútnickým miestom na Zakarpatí Maria Poč, kde sa uchovávala čudotvorná ikona Matky Božej. Hlavné odpustové slávnosti sa tam konali na Mariánske sviatky, zvlášť na sviatok zosnutia Presvätej Bohorodičky. Po prvej svetovej vojne sa Maria Poč ocitol na území Maďarska, čím veriaci zo Zakarpatska stratili svoje obľúbené pútnické miesto. Tam chodili naši predkovia peši na púť. Aj teraz veľmi veľké množstvo ľudí zo Zakarpatia chodí do tejto svätyne, ktorá sa stala potom bazilikou a je hlavným pútnickým miestom aj rimokatolíkov, aj grékokatolíkov v dnešnom Maďarsku. Takže za starého Uhorska to nebolo jediné pútnické miesto našej eparchie, lebo mali sme krásny Brod, mali sme Bukovu, mali sme Klokočov a mali sme Černečú horu, teda kláštor otcov Vasiliánov v Mukačeve, ktorý nemáme, a vlastne všetko to zostalo za hraničí. A preto sme radi, že buduje sa nový chrám Maria Poľčanskej ikony Božej Matky tu v Užhorode, otcovia Františkáni. Máme nádej, že daj Bože, že by za 4 roky bol ten chrám dobudovaný, tá cerkva, a že by potom to
polomníctvo, tá púť ikony zakončila sa v tom chráme, kde by bola aj uložená potom na uctievanie. Márii, presvätej Matke Božej, ktorá mala účasť na Kristových tajomstvách, cirkev právom preukazovala už od tých najdávnejších čias úctu ako Bohorodičke, pod ktorej ochranu sa veriaci v nebezpečenstvách a potrebách vždy utiekali. Matka Božia chce nám to najlepšie. Len my ľudia sme takí všelijakí. A častokrát reagujeme až post factum, až keď veci sa udejú, až keď to, čo ona, voči čomu nás ona varuje, my neposluchneme ju, až potom, keď sa to udeje, tak potom ju prosíme, žobroníme o pomoc, o ochranu. No, mali by sme byť vnímaví a mali by sme hneď reagovať na jej vnúknutia, na jej prosby. A ja verím, že Matka Božia nám pomôže. Že aj keď ten sekularizmus sa tlačí, aj keď Európa je, dá sa povedať, hore nohami, aj keď ľudia nechodia nohami, ale hlavou, jednoducho Matka Božia tých, ktorí si ju uctievajú, ochráni, pretože diabol pred ňou uteká. A toto všetko, tie pokusy v dnešnej Európe, tie moderné pokusy, to sú nič iné, len pokušenia diabla a ľudia, slabí ľudia, ako si utekajú za ním, nechajú sa ním viesť. My, veriaci, sa nechávame viesť našou nebeskou matkou a naše víťazstvo je isté. Posvetená kópia Mária Polčskej ikony bude putovať od 20. mája 2017 do 19. septembra 2021, 4 roky a 4 mesiace. Za ten čas navštívi 450 mukačovských farností a filiálok v rámci celej eparchie a prispeje k duchovnému prebudeniu a prehlbeniu marianskej úcty veriacich mukačovskej eparchie. Po skončení tohto putovania bude ikona uložená v novom chráme, ktorý sa stavia v Užhorode a ktorý bude zasvetený práve Mariapolskej Panne Márii. V tento deň zároveň uplynulo 300 rokov od narodenia Márie Terézie. Na záver slávnosti po obchode katedrálneho chrámu preto prítomní odslúžili panichídu za uhorskú panovníčku, ktorá bulou z roku 1771 položila základy mukačovskej eparchie. Košický eparcha vladyka Milan Chautur navštívil poslednú aprílovú nedeľu filiálny chrám svätého Petra a Pavla v Ruskovciach, kde na miestnom cintoríne posvetil kaplnku svätého Michala Archaniela. Slávnosť začala archiereskou svetou liturgiou v miestnom chráme za účasti miestnych veriacich i viacerých kňazov z okolitých farností. V duchu citátu ruka, ktorá hýbe kolískou, hýbe aj svetom, počas svojej homílie poukázal na ženy, ktoré chcú meniť myslenie ľudí v pozitívnom zmysle. Vo svete, v ktorom je toľko nepochopenia pre skutočné docenenie ženy. A pritom Boh žene určil jedinečné miesto v živote. Byť matkou a takto ovplyvňovať svet, nie na politickej úrovni, nie na nejakej spoločenskej či feministickej úrovni, ale ovplyvňovať svet cez dieťa, ktorému dáva tú správnu výchovu. Blahoslovenie si, Hospody, nauči mňa opravdanie Tvoje. Po skončení liturgie sa prítomní veriaci aj so svojím biskupom v sprievode odobrali na miestny cintorín, aby posvetili novopostavenú kaplnku. Z myšlienkovej výstavby prišla rodina veriacich z Ruskoviec a pomocnú ruku podala i samotná obec. Môj otec chcel urobiť tú kaplnku, ešte ak som bol mladý. Som mi mama povedala, že tu chcel postaviť tú kaplnku, ale nestihol to. Tak som sa rozhodol, že urobím to ja. Svätý Michal Archaniel by nás mal ochraňovať pred satanom a pred zlými duchmi. A v terajšej dobe to potrebujeme. Najviac mi pomohli z Ukrajiny, ktorý som mal aj majstrov, projekt som mal z Ukrajiny.
materiál som ho tam zhaňal z Ukrajiny, aby to vyzeralo tak, ako oni to majú, lebo tam je na Ukrajine grunt týchto kaplniek. Som veľmi rada, že naša obec mohla poskytnúť čas pozemku manželom Horňákovým na postavenie kaplnky, ktorá bola zasvetená svätému Michailovi Archanielovi. Dúfam, že naplní hodnoty duchovného života v našej obci. Svätý Archaniel Michal je najvyšší spomedzi všetkých anielov. Meno Michal z hebrejského slova Michael znamená, kto je ako Boh, Bohu podobný. Často sa vyobrazuje ako rytier v brnení, stojací na drakovi. Je pomocníkom v boji proti pokušeniam a diablovi. Vieme, že pred útokom zlého útočí ten, ktorý s plamenným mečom chráni vstup do raja, ako ho popisuje obrazne Písmo sväté. Svätý Archaniel Michal je tou osobnosťou duchovných bytostí, ktorý aj nám kladie dosť jasnú otázku. Michael, kto ako Boh? Je vo svete niekto iný, kto by tak rozumne a tak nádherne riadil celý vesmír, ale i všetko to dianie, ako je ten, ktorý nás stvoril? Táto kaplnka prícestná bude istotne pripomínať mnohým ľuďom túto otázku a mnohí sa tu aj zastavia, aby sa pomodlili a zároveň pouzbudili na svojej ceste životom. Alebo už smerujúc i k večnosti. Veď takto kaplnka v Ruskovciach stojí na pokraji dediny, ale aj pri začiatku cintorína. Kiež všetkým tým dobrodincom i staviteľom Pán Boh vynahradí mnohou vnútornou spokojnosťou a istotou, že ten Boh, ktorý je najsilnejší, bude ich zárukou večného šťastia i radosti.